Zdravím vás, jsem Martin Pacolaj, regresní terapeut a často k nám chodí právě otázky od vás. Pojďme to teraz společně využít a pojďme se zamerať na jeden druh otázok, které od vás právě chodí. Využil by som právě ten strach. Občas máte dost velký strach, či z toho, do jakého hlubokého stavu právě idete. A s tím pojďme začať. My môžeme ísť spoločne na hranicu hlbokého stavu, kde ste na polku práve tu v ordinácii, práve sa spoločne rozprávame, no z tej druhej polky ste v tom hlbokom stave, kde skutočne si to užívate a vďaka ktorému môžeme ísť oveľa hlbšie, vďaka ktorému môžeme ísť do detailov, do historických detailov, vďaka ktorému si môžeme užiť práve naplno tú atmosféru minulého života. A nie je to iba o tom, že vy to hovoríte, čo sa deje, ale občas sú tam aj tie emócie, občas je tam to pochopenie alebo doslova vžitie sa do toho deja. Občas poviete doslova až iný tón, pretože si veľmi silno užívate práve ten minulý život, čo sa tam deje. A máte to všetko pod kontrolou. Nemusíte mať vôbec z toho strach. Na to som tu ja, aby som to práve všetko držal pod kontrolou. A vôbec sa nemáte čoho báť. Pretože vy to máte stále pod kontrolou. Stále ste jednou nohou tu a jednou nohou tam. A preto ste stále vedomí a pritom si to naplno užívate. Takže, čo sa týka toho hlbokého stavu, je to tá najsilnejšia a najlepšia možná práve metóda, kde môžete vnímať veľmi krásne pochopenie a môžeme si z minulého života zobrať čo najviac. Ďalšie otázky sú, či tam bude mysel alebo nebude tam mysel. Či skutočne dokážeme ovládnuť tú svoju mysel na tak silno a na tak dlho, aby sme si to užili. Práve preto, že hneď ako sa objednáte, tak k vám práve príde e-mail s cvičeniami na svoju mysel, aby ste sa na to mohli pripraviť, pretože skutočne ideme do veľmi silného zážitku, ktorý je v podstate celodenný zážitok. Je to na niekoľko hodín a takisto aj po našom stretnutí si to ešte naplno užívate a ten deň je práve odporúčané. Už nič nerobiť, iba si užiť to pochopenie, ktoré prichádza. Ďalšia otázka bola o tom, či ten minulý život si nezobereme do toho nášho. A toto je veľmi dôležité, pretože my nejdeme do minulého života práve preto, aby sme ho vymenili za ten náš. S tým, že to máte pod kontrolou, vďaka tomu, že ideme cez hlboký stav vedomia, tak vy to máte stále pod kontrolou. A aj keď sa tam už niečo deje, aj keď sú tam silnejšie emócie, aj keď sú tam silnejšie pochopenia, niečo veľmi ťažké, tak vždycky si práve môžete uvedomiť, že to všetko, čo sa tam deje, už sa stalo. Tie emócie ste už prežili v minulom živote. A my si to ideme práve iba po to pochopenie. My to ideme pochopiť, aby sme tento život mohli žiť oveľa lepšie. Aby sme to nemuseli znovu zažívať a znovu dochádzať práve k tomu, čo sme pochopili v minulom živote. Preto je to veľmi dôležité, my si nebereme ten minulý život do toho nášho. My si stade vytvárame a doslova na konci si vytvárame tie najsilnejšie pochopenia, ktoré sú a ktoré sme pochopili v tom minulom živote. A vďaka tomu neberieme si celý svoj život, ale doslova z toho celého života nájdeme to najdôležitejšie. Preto ideme počas celého života a ideme niekoľkokrát ten život doslova, aby tam boli všetky tie detaily, aby ste si to mohli overiť práve históriu, historické udalosti. A takisto, aby ste si mohli zobrať tie najdôležitejšie veci. Nemusíte si brať celý život, ale my si z toho zoberieme to najdôležitejšie, čo tam je. A spojíme to práve s tým našim životom. Aký nám to dáva zmysel a čo
a ako máme urobiť, aby sme tento život si mohli oveľa viac užívať. Takže ani toho sa nemusíte báť, neberieme si celý život. Na konci minulého života pokračujeme ešte ďalej s tým, že práve si zobrieme tie najdôležitejšie veci, ktoré nám majú zmeniť život a ktoré nám práve majú dať to pochopenie a tú silu na to, aby sme to mohli zmeniť. Ďakujem vám, užívajte si to naplno. Užívajte si prosím naplno aj tú prípravu, kde ovládate tie svoje myšlienky a kde žijete svoj život. Krásny deň.